Slovenské národné divadlo Tália uvádza predstavenie Tralalan's West Side Story cover version. Start spreading the news. I'm leaving today. I want to be a part of it. New York, New York. These vagabond shoes are longing to stray right through the very... My sme kaskadéri! Počkajte! Vy ani na rovnej zemi neviete stať, alebo čo? Stávajte, vidíme hlad! Idú rybičky! Schovajme sa! Pláva rybka po jazere, po vode si šaty perie, rybky sem a rybky tam, ja vás všetkých pochytám. Rybky sem a rybky tam, ja vás všetkých pochytám. Čo sme? Rybičky! Pre Boha, ty si nevieš ani ruky založiť. No a čo, mám zlý deň? A ty čo tu skáčeš na jednej nohe? Celý večer mi dupeš po izbe, že ideš dupať a teraz si skoro nohu zlomíš. Pre Boha. S vami sa to nedá. Nikdy nespravím. To nie je normálne. Rybičky! Čo je to? Pre Boha. Vy ma nevidíte. Ja som len vietor. Vy ma nevidíte. Čo to bolo? Ja, to bola tá gymnastika kaskadéra. Jasné, ideme. Pláva rybka Po jazere, po vode. Ja sa to budú mať kríže. Čo? Divná? Ja nie som divná. Veď sú to hnusné sardinky. Olea smrdia. Presne tak. Pomstíme sa im. Áno. Ale veď nevieme bojovať. Nie. Ja vás to naučím. Everybody was Tak, a teraz viete karate. Áno! To sú rybičky! Na kone! Ale veď žiadne nemáme. Tak
Iva Mária, nezatancujeme si Charleston? Nie, nechcem sa. Ale no tak. Toto je Peter a chcel by ísť k nám do skupiny. Čo? Chalan? Čo vieš? Predmet bok. Chalan? Predmet? Bok. Ukáž. Tada! Ty máš dlhé vlasy A iba trošku. a nalakované nechty. To nemám. Ty máš prsia. To mám. Ty si ju oklamala. Ale mňa neoplačte. Prestaň revať. My urevancov nechceme. A to bol len for. A inak vlastne, čo máte proti rybičkám? Nič. Vôbec nič. Nepovedal, že som nič. To vôbec pravda nie je. A tie staré baby nechcú do skupiny mladú krv. Presne. Inak, babi, teraz ma napadlo, nechala som zapnúť to žehličko, musím ísť, lebo mi vykypí. Vykipí, žehlička. Ja nechápem, to je divné. Hlava, rybka po jazere, v obode si šatný perie, rybky sem a rybky tam, ja vás všetky pochytám. Rybky sem a rybky tam, ja vás všetky pochytám. Kde si bola? Zmeškala si hymnu. To je jedno, A počúvajte. kde máš klobúk? To je tiež jedno, počúvajte, mám informáciu o kaskadéroch. Chcú nám vyhlásiť vojnu? Nie. Oni vlastne proti nám nič nemajú. Vôbec nič? Vôbec nič. Iba povedali, že sme staré a nechceme prijať novú mladú krv. Ja a stará, to je ale urážka. Vyhlásime im vojnu! Ideme. Pláva, ryska, Pojazere, v obode si šatný perie, rybky sem a rybky tam. Ahojte. Ja inak musím vám povedať, že tu... Áno, ale to nie...
na seba. Spolu sme silné,